Ahojte, volám sa Timotej Lukovič, som študent na Vysokej škole muzických umení v Bratislave, na filmovej a televíznej fakulte, študujem animovanú tvorbu. Som autor scenáru ku komiksu Marekovi a Svetložrútoch. To, že som autor scenáru, znamená, že som vymyslel príbeh o Marekovi a Svetložrútoch, vymyslel som postavy, vymyslel som prostredia, ale obrázky nekreslím. Tie kreslí moja veľmi šikovná kolegyňa, ilustrátorka Klára Štefanovičová. K tejto práci, k tomuto projektu, som sa dostal cez súťaž, ktorú vyhlásilo Slniečko. Komiks vychádza v časopise Slniečko, ale to pravdepodobne viete. A v tejto súťaži som sa umiestnil teda ako prvý a prvou cenou, hlavnou cenou bolo, že môj komiks bude vydaný. Tento komiks som vymyslel možno trochu nezvyčajným spôsobom, lebo som neprišiel som s tým, že mám vymyslený super scenár, ktorý by som chcel spraviť, super príbeh a teraz už len podosádzam postavy. Práve naopak, mal som vymyslené všetko, len ten príbeh nie. Mal som vymyslenú vejrybu. Ak ste čítali komiks, tak poznáte vejrybu, ktorá je sfarbená ako nočná obloha, ktorá je posiatá hviezdami. A visí z nej obrovský kôš, ako majú teplovzdušné balóny, v ktorej sa hrdinovia prepravujú. Tak to bola úplne prvá vec, prvý obraz, ktorý som vymyslel. Ďalší boli svetložrúti. Vymyslel som postavy, nevedel som, čo budú robiť. Vymyslel som svetložrútov, ktorí viem, že sa krmia, žerú svetlo z hviezd. No a vtedy som si začal klásť otázky. Dobre. Čo to znamená, keď niekto zje svetlo z hviezd? No, logicky, začne mu svietiť brucho, nie? Aha, a na čo to je dobré, aby tým svetložrútom teda svietili brucha? No, aby si mohli svietiť doma. A čo doma nevidia? Nie, oni žijú na takom asteroide a tam v takých temných kotbách. Aha. A vlastne takýmto štýlom som sa prepracoval k celému deju, k celému príbehu o Marekovi a svetložrútoch. Na tomto komikse pracujeme z domu, tým, aká je situácia. Takže ja vlastne vždycky napíšem jeden diel. Ono, celý komiks už je vymyslený. My presne vieme, ako komiks začne, to viete aj vy, ako už začal, ale iba my zatiaľ vieme, ako komiks skončí. Ale nebojte sa, my to vieme. No a každom dieli, pred každým dielom, než pôjde do tlače, tak ja na začiatku mesiaca napíšem tento diel. Mám to presne rozpracované, čiže viem, koľko dielov Slniečka má za tento rok výjsť, koľko komiksov teda ja budem musieť napísať a čo sa v ktorom dieli bude musieť stať. Takže ja to vždycky padám dokopy a pošlem to našej ilustrátorke, ktorá to nakreslí. Okrem toho, čo postavy hovoria a čo sa tam deje, jej píšem aj také špeciálne inštrukcie pre ňu, kde napríklad píšem v prvom políčku, vždycky to mám rozdelené na políčka, políčok je väčšinou 25, alebo okolo tých 25, snažím sa držať pri tomto čísle. Tak v prvom políčku vidíme Mareka s detkom, vidíme celé postavy, pozerajú sa povedzme doprava, alebo na čitateľov. A potom napíšem, čo sa tam deje, čo hovoria a Klára to všetko krásne ilustruje. Na tomto komikse má veľmi teší, že je to pre deti, lebo veľmi rád robím detskú tvorbu. Okrem svojho bakalárskeho filmu, na ktorom teraz pracujem, je to animovaný film, ako som spomínal, študujem animovanú tvorbu, pracujem ešte na ďalšom projekte, ktorý bude tiež animovaný film, ak vyjde. A tam sme v štádiu teraz, že už máme hotový scenár, máme hotové niektoré obrázky, ale podstatné je, že to bude detský animovaný film. A okrem tohto jedného mám vymyslený už druhý detský animovaný film, ktorý by som chcel zase v dohľadnom čase uskutočniť. Tak uvidíme, či sa to podarí. Tento projekt ma veľmi teší, nakoľko som sám fanúšik dobrých komiksov. Ako malý som čítal o superhrdinoch, teraz superhrdinov už nečítam, ale čítam trochu iné komiksy, ale podstatné je, že stále ich čítam a teší ma, že môžem jeden aj vytvoriť. A hlavne, keď je to s takou šikovnou ilustrátorkou, ako je Klára. Čiže má ešte veľmi krásne ilustrácie. Pozdravujem všetkých, ktorí komiks čítajú, aj tých, čo čítajú Slniečko, aj tých, čo ho nečítajú a nečítajú Slniečko. Možno si ho teraz prečítate. Ahojte.